Zdravím vás, tu je Luboš a vítam vás už ďalšieho partu Resident Evil Revelations 2. Ja som sa vrátil do našeho základného tábora, rozbitého, pre jednu jedinú vec. Konečne si vylepšíme nejaké zbrane, mám docela dosť tých partboxov, takže rozmýšľam, čo si upravíme. Určite tento samopal, tam by som hodil na to nejaký damage. Tak, dáme tam ten damage určite. A kapacity možno, že do samopalu ani nie. Ale skúsime ešte dobrokovnice, tuším, nič nemám. Dobrokovnice určite dáme kapacitu. To je úplne jednoznačné. Takže ale takto to potvrdíme. A firing rate level 2. To hodíme sem tiež. Aha, to tam nemôže ísť. Takže hodíme to čo, zase do brokovnice? No, skúsim to dať ešte tiež do brokovnice. Dobre, takže tým pádom máme trošku povylepšované zbrane. Jak to vyzerá? Toto si prebí, ak to, že to nemáš prebité, Claire. Super, no a my môžeme ísť ďalej, už za nami behá aj Pedro. A v minulom dieli sme si doniesli tam ten fuel, to palivo, a ešte nám treba získať baterku. A jediná cesta, ktorá nám ostáva, je tuto tu hore, pretože tamtú dedinku sme celú preskúmali a ja vôbec dúfam, že tu niečo bude a že tu nebude nejaká slepá ulička. Aha. It's locked from the other side. Sakra. From the other side. Tak kade tam blezeme? Ja už myslím, že som tuto všetko prehľadal. Prčic. Sa mi nelúbi. Počkaj, ale že by som... Tu je rebrík. A... že by tam bola presne hen taká, alebo počkaj, takto? Vieš mi vyskočiť až... Toto je do ondeny... Aha, počkaj, vieš vyšplhať, či? A Moira pôjde hore, Vieš, že by som sa už takto dokázal vyšplhať hore? Ale Moira teraz nepadnúť. Takže takto to nepôjde. Fakt. Sakra. Ja chcem ísť hore na tú strechu, ale nepustí ma to tam. Prečo ma to nechce pustiť? Tak skoč dole, Moira, teda. Tu aspoň niečo ponachádzame. Gunpowder, to sa hodí také vecičky. A dúfam, že tu nie je žiadny kamaráť. Kamarát tu není, to je výborné. Á, super. Čo to je? Green herb. Nice. Tých vôbec nemám dostatok v tomto dieli. A ešte tu je niečo. Takže toto si... takto vypáč? Nie, to nebude dobré. Takto viacej dohora. Super. Ešte jeden. Nie. Sem, že by... Nice. A je tam. Výborne, Moira má väčší inventár, paráda, tak toto som potreboval, toto bola fakt užitočná vec, wow, ty kokos, čo to bolo? Wow. Utekaj, rýchle utekaj, to je iba decoy battle, hahaha. No, tak na teba bereme brokovnicu, môj milý. Rýchlo, poď. Doraz ho. Ježiš, môj... Claire, ty nemáš prebité. No, poď, rýchle. Doraz ho. Či už je po ňom? Výborne. No dobré, ale Claire je moc na tom blede.
Ty kokos, no ja teda tých healovaček nemám. A počkaj, Green Hair môžeme... Počkaj, vlastne toto mi... Toto je... Panda, stop bleeding, use. Paráda. Fú, ale týpek, jak mi dal zabrať? Ešte z ničoho nič sa tu takto objaví? To kade padol, alebo čo to? Akože ufoni ho sem preniesli, však z ničoho nič sa tuto objavil. Takže čo tam spal, som ho nejak prehliadol, alebo čo? Aha, takže tu je baterka. Takže ani nemusíme ísť nejak hore. Hoho, tak to som teda trafil len tak náhodou. Nevadí, aj to patrí do hry. Takže tu som nečakal, som myslel, že tam pekne pôjdeme po tej cestičke hore a... Ešte tam budeme, ja neviem, mlátiť 1 800 000 zombíkov, tady to nie. A potom si rovno odletíme na tom vrtulničku, no, lenže asi ne, no. Čo je Moira? Si vydýchaná? Dobre, otvoríme si vrátka. Ono, bež, bež, bež. No. No. Tak. Work, Redfield. Not that I'm surprised. Now it's my turn to work some magic. Greasy, chopper repairing, voodoo magic. Huh? Mhm, takže takto sa majú veci. Zrovna teraz, no to je mi náhoda. A teraz pôjde nejaká survival čas určite. Ten vrtulník nám zničia a my si tam odomkneme určite. Určite tu... Ježiši, zase tu je tento týpek. Pane Bože. Nemám ich rád týchto týpkov. Ty kokos. Tak ty si mi dobre dal. A prečo tam mám iba jeden náboj? Ty kokos. Ow, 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 ow. Ty kokos, ty kokos. Bum ho. Rýchlo si daj nejakú onu, túto. Tak, toto sú už iba obyčajní týpečkovia, to už by mohlo byť v pohode. Fú, ale hen tých ja tak nenávidím. Ste železná maska, kto ho do toho navliekol? By som strašne rád vedel. Tuto hore, že by? Tu bolo nejaké zariadenie. A? Či? No! Čestý mečkom. Výborne. Najrad by som vedel, kto to nejak pustil, alebo nepustil, alebo čo. Ó, tuto je ona mapka. No, len teraz mi už je asi predplatná mapka. Ukludni sa, Pedro. Jasné, takže teraz sa určite bude treba brániť. No jasné. No, koľko vás tu bude? Koľko vás tu dojde? Pokiaľ to budú iba obyčajní, tak to je v pohode. Obyčajní sú v pohode. Sakra, ja stúčim sa netrafil. Á, jeden náboj bol úplne mimo na nič. A inak kebyže si prehodím na Moiru, Claire by streloval automaticky, tak by mi to stúčim nebralo ani tie náboje a... Možno by som ušetril. Ou, ale už ich ide fakt veľa. Ty kokos, to vážne? To čo som teraz pomysoval? Ou. Takže ten už je tu. Ou. A sa im snad... Ou, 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 ou. Ďalšie oko. Teda, že oko. Ďalšiu hlavu som netrafil. Ou. Už máme ďalšie oko... okno. Ahaha, tu vás je veľa. Ty kokos. No, mne už dochádzajú pomaly. Ježiš, ešte nemáš prebité. Ou. Super. A čo toto padlo za predmet? Niečo mi tu jakéby cinklo. Ou. No, Pedro, choď do toho, môžeš. Takže Pedro, ale ty aj strieľaš, či čo robíš? No. A my sme ešte neskončili. Ne, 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 teraz dojdu tí veľkí. Ja to cítim v kostiach.
No jasné, či? No poďte. Ty bláho. Ow, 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 tu skade si sa tam one zjavil? Ty kokos, a to už je nejaký hnusný s nejakým oným mozgom. Čo zase je? What? What, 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 what? Rýchle ten samopal, už ich tu je veľa. Už ich tu je fakt veľa. Ne, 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 som OK. Bože. Ah! Ty kokos. No ale už by aj stačilo, chlapci. Akože čo je moc, to je moc. Super. Oha. Pedro sa nám premieňa, či jak? Ty kokos, on sa normálne roztápa, či čo? Nie. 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 Really? Teraz? Super. Ty kokos, a teraz sa mám čo akože posrať? Ty bláho. No tak akože toto bolo moc. Toto bez urážky, ale toto trošku spravili fakt ťažké. Čak, ja si tu nič nemám. Bože! Čo ma zasiahlo, však už som bol úplne niekde mimo. Rýchle. Čau! To vážne! Wow, tak toto už je fakt sila. Toto už je fakt sila. Toto je dovidenia. Ešte dojdu aj takýto krpatý typ, pláho. Takže Claire už je zase. No tak toto by som rád vedel, jak mám spraviť. Pretože toto sa podľa môjho názoru nedá spraviť. Aspoň nie s tou muníciou, čo mám. A ja nemám nič, ja nemám rastlinky. Aspoň takto to sprav. No poď. Ale! Koľko máš tú onu dlhu? Ešte mu dojdu aj takýto dvaja oni na pomoc, áno? To je úplne brutál, akože. No, len teraz som si podpísal zase ortiel smrti. Ty kokos. Ne, nechaj ma, nechaj. To koľko vás tu je? Tak ale, tak toto už je jaká sila. Toto už trošku preháňajú. Wow! Really? No nič, prehodíme na onovú zámojru, ideme ich oslepovať. Je to na tebe, Claire. Takže zase to je... Dobre, no tak ja si tuto znižujem obťažnosť, to sa proste nedá s týmto, čo tu mám je ponadstavované. Takže si hodíme ešte raz to retry. Strašne málo munície tu je. No poď. Tak, prebi rýchle. Tak, ešte jedna. Rýchle prebíjaj. Poď, rýchle. Hotovo. No tak zase na casuali to bolo až moc ľahké, by som povedal. To sú trošku nevyrovnané obťažnosti. Wow. No čo to tu je? Ja, ešte sme neskončili, jasné. Týpek zase nikade vybehol.
prdele. A ja som zase bez nábojov. Super, super. Tak, aspoň tohto zapichni. Tak, to je ona. Aj tohto zapichni. Hotovo. No a teraz mi teda ten rebrík spustia dole, jak som pôvodne chcel ísť a pekne to obídeme. Dobre, ale my sa s tým už nebudeme ondiť, kde bol ten rebrík, tučujem tuto napravo. No čo je? No bež! Trikrát som klikol na Ečko a stále nič. Poď, poď, poď. Moira, ideš aj ty? Super. Čože? Tak si rýchlo prepneme na Moiru. Haha, výborné. Keď si oslepený, tak aj skočí týpek. Dobre, Claire necháme strieľať rýchle. A tuto po kraji nás to dovede až kde? No? Takže týpek to obíde a teraz nám otvorí až dvere. Dobre no, tak poďme. Fú, tam ich bolo. Ale zase ma zaujíma, skade sa objavili. Proste celá dedinka. Úplne v pohode. A oni z ničoho nič vyliezli. Nebude tuto nič. Jehe, Green Herb, no tak to potrebujem jak sol a rovno to dáme aj... A ne, nedáme jej to. Nech asi Green Herb Moira. Ó, tu je nejaký ukryt, či? Poď. Fakt? No, Moira to asi neotlačí, či? Á, tak všetci musia ísť na to. Jaký si láci. No, a? Oho, oni to udržali, šikovné dievčatá. No dobre, no, a teraz ideme, do podzemia. Ty kokos, no, ale tu je dobrá tma. A kde ostal týpek? Wow. Takže sme zase sami, dobre. To sa oplatí asi behať s Moirou. Tá on má... Aha, týpek už nás tuto čaká. I'm glad you're okay. Gabe said you guys got split up. Yeah, but I run fast. Gym membership. So, what was that monster back there? It was Pedro. The overseer gave us all some kind of viral injection. No, takže nás Pedro napadol. I think I've heard of that. A virus that responds to fear. Jesus. Čiže keď sa moc spojíme, tak ten vírus nás premieňa. Tak to je zaujímavé, že ešte Moira žije. Respektíve sa nepremenila. Neil Fisher. You're Barry Burton's girl, right? Takže to je náš šéfik, Neil. Don't put Barry and me in the same sentence, sir. Dobre, no, ale stále nikde žiadne za... Počkaj, toto sa vlastne môže rozsekať. Ach, nevynechal som niekde nejaké také súdy? Mne sa zdá, že ich tam bolo docela dosť. Ó, čo je toto tu? Tak toto som ešte neobjavil nikdy. To treba svietiť na steny alebo niekde. A sú tu tieto malovánky pekné. Nevynechal som tu žiadne súdy, mne sa zdá, že niekde boli. Ale neviem, či to bolo v meste, toto asi nepôjde rozmlátiť, to je jasné. Ale tu sú ešte bedne. Aha, tie tiež nejdu rozmlatiť. Dobre, takže som to nenechal nič. Tak ideme naspäť tuto za Neilom. Neil, my ťa doženeme. Nemusíš takto na nás čakať. Nehovoril si, že máš nejaký titul, alebo že si chodil oné behávať. Dobre, tak čo bude tuto hore? Ow! Pedro said the signal came from high up. That's gotta be it. That tower thing. Takže, že by tam sídlila vlastne tá, ten záhadný hlas, čo nám stále hovorí do náramkov.
No dobre, no tak to je jedno, ale my proste máme ísť hore, no. A poď sa Moira. Ty to rozbí. Super. Pober náboje, ale rovno ti poviem, že ich daj... Akto. Tuto Claire. Ježiši, prebíjač, to je môj obľúbený zvuk v tejto hre. Super, no ale ešte to chce nábojov. Ešte veľmi veľa, veľmi veľa. Dobre, Moira. Nebude tu niečo v aute? Idem trošku bližšie. Niečo je mohlo... Aha, ja som myslel, že tie auto majú otvorené dvere, alebo čo. Ale aj tak, aj čo môže byť pod kolesami. Pneumatike. Ty kokos. Wow. Tak toto je. A to je už iná sila. To sú nejaké... Ježiš, čo to je? To je nejaký... Prasopes. No, dobre. Nebudem sa pokúšať odhaliť, čo to vôbec je. Ale vyzerá to fakt hrozne. Dobre, no, takže tu asi nebude nič. Alebo... Ježiši, ja to zase počujem. Kde to je? Dúfam, že za plotom. Dobre, no. Takže tu asi nič, takže... Aha! Jasné. Jasné. No poď sem, ty prasopes hnusný. Kde si? No ale ty idú tučím rýchle cel. A nejdu rýchle. Ty kokos, to čo bolo? Aha, ja už som... Čak, ja som nič nestlačil. Zajímavé. Ja som nič nestlačil, ona mi to začala sama páčiť. A dobre, však Claire to zvládne, náboj mi nemíňa, takže pohoda. No ale pohne Moira, výborne. Dovidenia. Prasopsi. Kľudne si tam ostaňte, to čo boli za zvuky, to boli jak bláznici niekde. Wow. Ečka, ja chcem Moiru, ak to mi to odpáč. O, machine gun, super, takže aj tu si prebijeme konečne. Teda ten si prebijeme. A ešte, toto nepôjde, že? No, to nie sú tie truhly. Čo idú rozseknúť? A... Oh. Ty kokos, tu vás je. No dúfam, že ale... Dúfam, že to nerozbijete. Počkať, ale kade potom inde ísť? Haha. Tu sa potom nedá nikde ísť. Či zase... Aha, rebrík. Takto, takže Moira, poď hore. No pohne. Ale prečo zrovna Moira? Mohla ísť aj... Aha, dobre, však vlastne sme traja. Takže aj Claire pôjde hore. Jasne, takže my máme ísť do nebezpečia, zase chlap ostane. Takže to je možno, že posledný krát, čo vidíme vôbec Nila nažive. A jo, topas, a to je iba za 100 bodov. Aha, môžem sa aj za Claire prepnúť. Kde ten Neil zmizol? Čože? Poviem tak z ničoho nič, ani zombici tu už nie sú. Tomu hovorím teda teleporty. Dobre, takže máme opäť save-ik, ale tuto už niečo bude. Tuto už niečo musí byť. Ne, zase nič. Sakra, to chce veľmi veľa, mi veľa zásob. Čo je toto? Alkohol. Alkohol? Neviem z toho spraviť niečo, nejakú... Alkohol kombinovať sa to dá... Čože? Cleanse a vegan can be used if in possession of your... Je disinfect... Ježiš, jak sa to povie, dezinfekcia. Tak to je výborné potom. A ešte čo my si spravíme? Toto môžeme skombinovať. Aha, jasné. Takže takto, výborne. Jednu dáme určite takto, Moire, teda Claire. A prázdne fľašky si môžeme takto nakombinovať.
Takže kombinovať. Dobre, máme niečo povyrábané. Dobre, myslím, že môže byť sme trošku zásobený. Ja sa na trošku vydržím. A Mojura poďme niečo prehľadávať. Bo chce to ešte zo pár nábojov. Tak asi ne. Kde sme to došli? Ty kokos. To je vlajka ani... asi nejaká vymyslená. Alebo neviem. Dobre, ale tu som videl bedničku, takže si ju ideme rovno otvoriť. Ty kokos, takže tu to niekde. Ne, sakriš. Takže trošku viacej. Tak to. Super. Niekde tuto. Dobre. To mi ide, na toto mám fakt šťastie. Dobre, takže máme niečo vylepšovať. A čo to tu hrá za rádio? Skade to ide? Ty kokos, týpek už tam čaká. Si myslí, že ho nevidíme. Tak počkať, ale najprv tohto oslepíme. Ne, oslep sa. To je ona. Najprv tohto a teraz tohto týpka. Už som myslel, že padne na zem. Ale Claire, ty si sa ťa mohla fakt prebiť. A rýchlo to doraz. To je ona. Dobre, tu máme kocku, tu určite budeme na niečo potrebovať, aby sme sa vyškra... Čo to moje oči nevidia, ale... Takže tú kocku si tam musím najprv dať. Aby som vôbec vedel vyskočiť hore. No, a teraz to vezmi. Výborné shotgunamo, ak sme si ich minuli, tak ich máme aj naspäť. Takže Claire prebi si to. Ale aj tak sme ich mohli dostať viacej. Minul som podstatne viac nábojov. Ty kokos, sa už idú. Wow, zatiaľ iba jeden. Čo to moje oči nevidia. Takže ber kocku. Ja by som to zbraň aj normálne už prehliadol. Ale čo to je? To je nejaká... rýchlo brokovnica, alebo len pumpovacia taká. Alebo toto máme na dve rany. Vyskoč hore. Wow. Tak toto je mala byť rýchlo brokovnica, hej. Takže 5. Ale tu je to niečo bliká. Tak nám na to vlastne posvieť, super. Dobre, tak túto brokovničku máme. Počkaj, do nej sú zvlášť náboje. Tuto máme, počkaj, nie, 7 a 3 je 10. 7 a 5 je 12, takže do nej sú fakt zvlášť náboje. Kde? Tady toto nepôjde. Takže tam si to musím otvoriť, ale ešte... Rubín. No zatiaľ tých expov ale nič moc z tejto časti. Ja to tu ešte rýchle preskúmam, čo tu je. No už to vyzerá, že tu nič není. Tu je to rádio vlastne. Či to není ono? Ale malo by to byť ono. No to je jedno. Dobre, takže poďte si toto slečne otvoriť. Soberte poriadne. A kde sme to? Opäť sme vonku, super. Takže to bolo len taká maličká obchádzka. Ani neviem, či sa mi... dvaja veľkí týpci. Takže ja sa ešte idem rýchlo túto. No len tak, tu niečo nebude. Nebude. Takže ale toto rýchlo odondi. Rubín. Čakal som náboje teraz. Ty kokos. Ja neviem, musím to asi pozabíjať, alebo... Musíme ísť... Skúsime si takto vypnúť. Takže už mi to je na hovno, že som si vypol baterku. Ešte si vstal! Dobre. Super.
Ale ja neviem teraz, ktorú brokovnicu používať. By som chcel vedieť, aký má nejaký zhruba damage. Pretože akurát hensu som si vylepšil. Ťažko povedať. Ja skúsim vypnúť baterku. Ne, tuto ju zapne. Ó, super, red herb. A to sa dá kombinovať s čím? Ja už som zase aj zabudol. Aha, s normálnou zelenou, čiže spravím jednu a teraz budem mať z nich 4, či jak to je. Ó, Claire. A poď, oslep ho. Do hlavy mu strel. Ó, to je ono. Pekne. Ó, výborne, čo to tu je pod lavičkou? Náboje. Výborne. Tak. Čo som chcel? Aha, to mám prebité. Jej, to je ten hnusný spes prostý. Toto budem zabíjať. Ó, ale ono to skáče. Toto budem zabíjať iba takto, na to si vôbec nebudem plýtvať náboje na takýchto šmejdov. Počkať Moira, ale... Ty si... Aha, lenže títo veľkí tuši ma ani nejdu zabiť spredu. Fú, dobre, no tak na tohto typka si zoberieme teda brokovnicu. Poď Moira. Tak rozsvieť baterku. A poď ho oslepiť. Kde si Moira? Wow, pes je za nami. Ale to fakt! Kokos, to čo máš, jakú dlhú onu? No, poď, Moira ho dobíja, ja tomu verím. Nie, to sa mi ľúbi. Už som aj stihol. Tak, to je ona. Lenže ja mám tuším, že stále nadstavenú obťažnosť iba na casual, takže túto epizódu už teda dohrám na casual. Aj keď by nebolo od veci to naspäť prepnúť. Ale už sa s tým nebudem jedovať, už to nebudem riešiť. Mám ten boj, to bolo fakt akože... No proste nemal som náboje, s tým sa nedalo nič robiť. Dobre, ale môžeme si opäť zasvietiť. Tuto pod autom nebude nič. Tu ešte rýchlo opäť prehľadám túto pod šmykalkou. Nechcete sa sviesť? Nedá sa ísť na šmykalku? Dá sa ísť na šmykalku, hahaha. Aha, ale nešuchne sa. Tak nič, dobre no. Ani tuto pod lavičkou nič. Tuto sa dá potom podliesť. To už je opäť prichystané asi pre Natálku. Dobre, no tak ideme teda odsúvať. Ale ne takto. Najprv tento. Počkať, tak jak? Takto tuto šupni. Dobre, a teraz toto. Tak, to je ona. Ou. Sa mi nepáči. Je tu podozrivé ticho. Ale ja som vedel, že tu niečo bude. Ježiš, a iba zase 100 bodový topás. Ach, to si nechajte. Toto sa asi nedá otvoriť, dobre. Fú. Zase nič, zase ste ma pripravili o zásob... Ou, tam je Natálka hore. Ale ja by som rád vedel, kto to je zač a vlastne prečo je ona tu. A vôbec, jak to, že je potom zberím. A inak, jak sa tu vôbec dostala? Že by bola časť? Ale divná, že tak dlho prežila. Podľa mňa ona je len nejaká návnada pre tú, neviem, čo nám hovorí stále do tých náramkov. A podľa mňa to je len... Proste, aby sme za ňou išli. Fú, tu asi sa nedá ísť. Dobre, no. Ja, ideme. Máme tu ale ďalšiu veľkú onu. Miestnosť, halu. A neviem, či mu... všetko možné.
Log from the other side. Rubín je dobrý. Keď je to log from the other side, tak... No to ani neotvorím, pretože... Tam treba podliesť, tam by to... Aha, vlastne tam by sa ani... Jak sa tam dá dostať, ale iným spôsobom? No tade to nie. No neviem. Neriešim zatiaľ. Ani vlastne, tade to. Lenže toto by v pohode mohli akože nejak preliesť, to... Žiadny problémik. Dobre, už sa dá ísť iba dole. Ou. Tuto niečo bude. Nebude. Super, tu je empty battle. Empty battle je dobrá. Čo si môžeme ešte vyrobiť? Empty battle. Aha. Takže my máme plnú prdel empty battle a nič do toho. Nevadí, no tak aspoň fľaše budem. Čo to je? Ou. Ty koko, zdrhajte. Wow. No tak toto bolo tesné. A prečo nemá Claire ani žiadnu healovačku? Tak poď vyhýluj sa. Super. Ale aj na tom v pohode. Ty kokos, tak toto tu je jak. Wow, čo tu je ešte? Tam je zadu týpek, ale nie zase ty. Ach. Čo som komu spravil? Či? Už si? Fú, no dobre no. Lenže zase všetky náboje máme v prdelkovicách. Ou, bednička. Čo tu bude? Tuto niekde? Ne. Tam to nebude, tak takto, nie. Takže viacej takto, nie. Viacej dole v tom prípade. Nie! Takže takto. No lenže ešte jedna. Ne. To bude tuto niekde hore zase. Do prčíc! Ach, už som to mal. Takto niekde. A? Super. No ešte druhú. Či vlastne, aha, to už som mal tú druhú. Shotgun ammo case? Tak počkaj to. Tu už má automatický Claire, tak počkaj, tak... Shotgun ammo case. No len to asi nejak moc neuvidím, keď... Keď nemám do toho náboja, ale... Asi sa mi zväčšil, ja neviem, zásobník, alebo... Shotgun ammo... Á, teraz si to skúsime. No nič, stále mám iba 3, tak nepochopil som, akože neviem, asi či viem viacej nábojov, že viem niesť, alebo som myslel, že môžem mať neobmedzenú muníciu. Lenže to ja v živote nezistím, pretože mne sa vždycky darí úplne výborne míňať. Ou, tu sa dá. Sorry, ty kokos, čo toto šplboce? Šplnko ty samé. Tuto nič. Počkať, jasné, už to ide. Už ho vezu. Tu máš. No, ide to aj bez nábojov. A tuto fakt nič není. Toto som prehľadával? Asi áno. Dobre, čo toto visí za štyroch kráľov? Jeden je dole hlavou. Dobre, mňa to nezaujíma. Len dúfam, že neožijú. Počkajte, už sa nedalo ísť, tuším, nikde inde. Wow. No, lenže hen ten typ... No ne, tak toho musíme vybaviť takto. Jej! Ty kokos! Tak toto si buchol nejak strašne rýchle. Takže si dáme proti krvácaniu. Tak toto som nečakal, že až tak rýchlo vybuchne hen ten týpek. Inokedy tá ešte má pekne čas a zrazu došiel ku mne. Si to vypočítal, hajzlík. Ale tu sú výborné handgenamo. Super. No, ammo mi zase na chvíľku vystačí. A čo je toto tu?
Experiment rules. Ha, 11 kandidátov. Boli nasadené tie náramky. Traja hneď umreli. 8 ostali. A že zmutujú v určitom bode. No to sme mohli vidieť. Že Pedro zmutoval. Počkať, ale ona krváca? Mám takú červenú obrazovku. Ja som sa tuším vyliečil z toho krvácania, nie? Small hand. Takže to nie je na mňa pripravené. To je potom pripravené na Natálku. Neskôr. Fakt som zvedavý, čo tu bude. Zberím. Nič. Aha! A to jak sa mi podarilo obísť, že sme tu zrazu. Wow, toto sa dá otvoriť. Jasné, že sa dá. Výborne, obvesy môžeme spraviť. To už nič. A tak to bývajú niečo v tomto. Tak teraz to nič není. Dobre, spravíme si z toho obves. Kombinuj to s týmto. To vieš kombinovať. Aha. Dezinfekcia. Toto je stop bleeding. A toto mi... Toto vie používať... Počkať, ja teda dáme polovicu takto a toto vie používať iba partner, keď nás môže oživiť, alebo neviem, presne nerozumiem tomu. Takže toto si unlockneme. A to sme... No neviem, kde sme. Ja, že to som si iba unlockol, tady to sme prišli. No nič, dobre, ale tuto asi treba spustiť túto páčku. Aha, jasné. Jasné, takže tam sme si vlastne otvorili tie dvere teraz. Wow. No ale nechcem ani vedieť, čo nás tu čaká. To nechcem vôbec Aha! Takže to sa mi hneď zavre. Tak v tom prípade... Sakra, kto bude lepšie, aby to išiel otvoriť? Asi Moira. Takže si prehodím za Moiru. Takže ostan tu. Wow, trošku mi to... Dobre, že som si kúpil tú schopnosť, že aj Claire mi môže ostať. Takže teraz rýchle. Haha, ale už ma to zavrelo. Chcel som si rýchlo prepnúť pôvodne na Claire, že... To som prečo spravil? To máš rozseknúť. Alebo že by som jej vedel nejak teraz otvoriť do prdele. Tak to som asi nemal robiť. Oh! Tak to som sa tomu úspešne vyhol teda. Fuh! Takto proti hentomu hajzlikovi hento riskovať. Shotgun ammo pober. Aha. Tu sa dá skočiť. Počkaj, tam sa dala vyšpla. Sakra. Nevadí, ale ja si otvorím dvere aj z Claire. Dá sa to v pohode stihnúť, ale je to fakt len tak. Je to úplne natesno, takže rýchle pohni sa. Peš. Super. Totálne natesno, fakt to vychádza ledva, ale ja teraz neviem, či skočiť dole, alebo ísť tuto ďalej? Si ďalej, ja si nepamätám už, čo bolo totiž tam nejak dole. Ale dobre, neriešime, takže ideme. A idem vôbec dobre? Ale idem určite. Tuto máme, aha, tam išla malička, akurát zaverila dvere. A my môžeme ísť aj rovno za ňou. No tak toto ne, chlapec. Hotovo. Dobre, no. Green herb. To sa vždycky hodí. Green herb sa vždycky hodí a toto zase prečo máš ty?
Dajne máme prebité? Nemáme. Toto nemáme prebité. Tak, toto do ruky. Že by tu možno niečo? Zase nič, sakrajš. Oh, čo to tu je? To sú tie zberateľské predmety, nejaké len, jak sa k tomu dostať. Dobre, ja také veci neriešim. Ja idem rovno tadeto. Či? Čože? Aha! Však sa to... Už som sa lakol, že hen tam nevie preskočiť. Dobre, toto je gunpowder, gunpowder. Tak to si hneď niečo vyrobíme. Flašiek máme úplne dosť. Takže skombinuj to s gunpowderom. To je ona. Šuplík, vieš... Aha, nie. Tam sa dá vylepšovať. Ale môžeme si vylepšiť. Už máme jeden ten... Kit part... Scatter. Jaha, vlastne... Toto si teraz... Až teraz vylepším, tuším. To bola tá vec asi do tej... Do tej brokovnice, čo sme našli, ale čo to je? Neviem, čo to je ten scatter, pravdu povediac. To sme si vylepšili túto. Neviem. A je mi to úprimne zatiaľ jedno. Bože, tá Natália je fakt rýchla. Vôbec je nestačím a teraz... Wow. Ježiši, výťah, to snad nie... Drill? Takže zase sa bude dať drillovať. Dúfam, že výťah nejde. Ďaká bohu. Takže ešte tuto chodiť výťahom. Ale čo Rubín? Mne sa neschová, že nie v tých skránkach ešte niečo? Tu poriadne pozriem. Dobre, vyzerá to, že nie. Takže kade pôjdeme? Toto sa dá vypáčiť. Tak tam bude buď... Veľa zombíkov, alebo čo? Alebo tam niečo bude, keď chcú, aby som to vypáčil. Ty kokos. Čo tu je? Bordel. Customization part. Super. Tak to ber. Toto zase, áno, small end, jasné. Tuto nebude nič. Šuplíky, nič. Hahaha, nikde nič. Dobre. Čože, it's locked from the other side, tak ešte tuto viem ísť. A hajzlíky pozrieť. Lenže tam je... Takže tuto je zase nejaký textík, ale to už sa mi nechce čítať. Fú! No. Teraz čo treba spraviť? No toto tu je ako stvorené pre malú Natáliu. Ona určite už aj teraz tady vyliezla a teraz... Teraz ja vážne neviem čo? Wow. Tady to ísť nemôžem? Jaj, zapeklité to je. Toto je áno, zanknuté z druhej strany. Sakra. Počkať, len tak náhodou, to čo som našiel, ja to risknem. Počkať, to sa musí iba vydrilovať. To asi neroztrelím. Sakra. Ona by určite cesta viedla nejak tadeto. To ani nikde nič, to je výťah. A ten výťah pôjde, fakt. To už treba rýchlo chystať. A čo je s tým výťahom? Aj príde, však som ho zavolal normálne. Jasné, ja som to vedel, že tu budú kamaráti. Tak, to je ona. Ešte žiješ! Ja som vedel, že tu fakt budú kamoši, takže ideme teda do... Do poschodia, ale jak to? No. Už tam to ide. Dúfam, že sa ten výťah nezasekne, nič sa s tým nestane. To je to najhoršie, čo sa vždycky môže stať, takéto sprostosti.
Koľko to má poschodí? My ideme až do... Ježiši, 4 poschodia? 1, 2, 3, 4? Ale vyzerá to, že toto je iba taká... Aha. Hey, wait! Takže tam je Natália. Takže tu si zoberieme Empty Battle. Ešte rýchlo pozrieme s Moirou, čo tu bude. No neviem, čo tu bude. Aha. Pô, šikovná. Tu, a to čo bolo? To bol Matrix. Čože? A prečo iba Claire? Wait. It's okay. Aha. What's your name? Where are you from? Did that lady put you here? Where are Whoa, you? Down, Claire. Let me talk to her. You must be so scared. I know I am. My name's Moira. See? We're like sisters. Everything's okay now. What's your friend's name? Wadi. You're both so brave. You're pretty good with kids. Come on. Okay. Dobre, takže máme malú Natálku. Takže možno, že aj preto Natálka ešte minulej časti povedala Berimu, že je Moira mŕtva, pretože možno, že bude putovať s nimi. Teda však už putuje, lenže dovie, koľko s nami vydrží. A možno, že nakoniec fakt Moira umre, ale tak dovie, čo z toho bude. Ja sa furt stále na tej Natálii niečo nezdá. Neviem čo, ale... O, oh, super, tu je bandáž, teda... Zatiaľ len klot. Toto skúsime skombinovať s Green Herbom. Tak máme nejaké tieto vecičky. Jedno daj takto. Dobre. Naspäť na Moiru, ešte som to všetko neprehľadal. Tu toho je. Ty bláho. Tu je niečo pod stolom. Super. Ďalší to bol fakt Green Herb? To len tak pod stolom Green Herby sa váľajú? No, je to tu. To bude zase nejaký nový týpek. Počkať, máme tu Claire. Ja tu mám tuším zase nový Quickload. Kde by som dal Quickload? Neby docela sedel aj tu ten Quickload. Na brokovnicu, a tu fakt treba, že ja si to spravím takto, do brokovnice tejto, hej, tá druhá sa prebíja docela rýchle. Dobre, no. Ty kokos. A toto sa mi nelúbi. Wow, ježiš, jak som sa lakol. No a už to, už máme savík, už niečo počujeme. Takže tuto iba Claire môže ísť. No zaujímavé, a Moira hlavne, že ide hneď za ňou. No tam vás zase je. Počkať, ale čo robíte? Oni sa niečoho boja? On nás videl. On nás videl, ten hajzlik. Poď! Rýchle! Ty kokos! Už si? Super. Bože, ale toto bude jaké monštrum. Toto bude brutál proste. To je jak návrat Godzilly alebo čo. Wow. Ty blaho! No, tak teraz mám čo robiť. Všetky oné exploding battle, čo mám. Ty kokos. Ty bláho. Týpek, ty si mi nejaký podarený chlapec. Wow. Fuh!
No, ešte asi môžem byť rád, že som si to nechal teraz na tej casual obťažnosti, lebo toto by som asi zase nedal. Toto už bol nejaký fakt, akože týpek tu mal nejaký granátomet, či čo. On spalil rakety. Dobre, no, tak ešte si rýchle tuto kúkneme, čo máme pekné. Ja môžem ísť aj tadeto. Vlastne asi iba dobre, to sú všetko namo. Tu je... Tak. Nebude niečo tuto, že by si to vedela tak nejak spomedzi regálov zobrať? Však dobre, však nikto na ňu zatiaľ nezabudol. Zatiaľ. Dobre, no. Tak ešte tu máme teda tie náboje. A... Čo potreba prebiť? Toto treba prebiť. Ale kde išla fakt Natália? Kde si? It's locked from the other side. A nemôže nám teraz Natálka pomôcť, keď ju konečne máme? Je počkaj, ona ostala na schodoch. My sme jej povedali, že asi nikde nemá ísť, či... Poď. Poď pomaličky. To dáš? Nemôžem mu niečím chytiť? Nejaké ječko? Ale ne, ona je šikovná. Dobre, tak poď. A teraz mi to určite vieš otvoriť. Poď. Jasné, ja som to tušil. Tak bež. Čo dobre, ale tak bež, moja. No vidíš, že to ide. Myslel, že tam pôjde nejak automaticky. Takže poď, otvor nám dvierka. Open. Wow, what service. That's a really cute bear. Is he your friend? Lottie's a sheep. A inak mňa vôbec zaujíma, že či sa budeme vlastne vrácať tam, kde sme vlastne skončili výťahom, lebo tam bola jedna tá zadrilovaná miestnosť. A ešte tam boli, tuším, nejaké loknuté dvere, že z druhej strany. Ako to neviem, jak som mal vyriešiť. Tady to sa nedá ísť, prečo mám zase Claire, keď chcem takto bateriečko hľadať, čeliaké pochutinky. Čo tu je? Shotgun ammo, výborne. Fakt, tuto aj môžeš ísť. Bože, Moira, musíš chudnúť. No. Čo tu je? Rubín. Rubínik tam bol, to je výborné. Dobre, tu už asi nebude nič, už nebudú tam taký štedrý. Studňa. Haló, je tam niekto? Dobre, no, inak ja idem vlastne stále do tej veže, ale my už sme pri tej veži. Ha, ja keby, že to nepoviem. Claire, we lost the girl.
Wow, no dobre, takže to máme za sebou. Strátili sme dievča, tam ten týpek vo vrtuľníku nakoniec umrel, respektíve sa premenil, ale docela divné, že Natálka sa stále nebojí až tak, aby vôbec sa premenila aj ona. A teraz podľa mňa, jak oni uchmatli, alebo jak to povedať, tak sa niečo stane, pretože jak je s Berin, tak ona už je fakt akože nejak silná a podobne. Dobre, no takže akurát si na Ačko, Retris mám bohužiaľ na Bčko, pretože som to fakt veľakrát robil tam s tým Pedrom. Dobre, máme tu nejaké skill settings, tie si nechám na budúce, takže na budúce si dáme teda už Perryho. Takže ja vám ďakujem opäť za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute.